Takže to je Peter Kasán. A takto vyzerá hodná zostava na súťažiach v kulturistike. Takže ja len tak krátko, aby tým sa vydýcha, to sa páčia. Najlepšie rozhovory sú s kulturistami a so športovcami, keď končia svoju voľnú zostavu. Teraz budete vidieť, že tá voľná zostava je skutočne náročná. Peter, je náročná tá zostava? Je, je. Ako ste mali možnosť vidieť, tak, tak je dosť náročná. Dneska mám vzdychom, chvíľočku sa vydýcham. Dobre, tak ja medzi tým porozprávam niečo o Petrovi Kasanovi. Kasanovovi? Kasanova hada mne si tu, ale to by asi dievčatá vedie lepšie povedať. Ja som sa s týmto mladým mužom zoznámil zhruba pred 3 alebo 4 rokmi ako organizátor súťaží v naturálnej, respektíve kondičnej kulturistike v Martine, pretože som odtiaľ. A ak si dobre pamätám, Peter tam skončil tesne za bránami v finále. Je to tak, alebo ináč to bolo? Je to tak, delilo ma jedno miesto pred finále, pred finálovou šiestkou. Pripravoval som sa zhruba mesiac na túto súťaž. A nebolo mi súdené dostať sa do tej finálovej šestky, ale bol som so sebou spokojný, lebo nešlo mi o to. Išlo mi o to, aby som skúsil niečo nové a realizoval som sa v novom športe, čo je kulturistika. Neviem, či viete o tom, ja robím pretlačanie rukou. Toto tu robím tento rok, aby som mal motiváciu k ďalšiemu tréningu. Potom by som sa chcel pripraviť na majstrovstvá Európy do Moskvy v pretlačaní. Ak sa mi podarí, tak na majstrovstvá sveta do Las Vegas, do Ameriky, ak sa mi podarí. No ako sa nám chlapčinsko rozhovorilo? Dobre, Peťko, a už mimo to ešte pozrieme raz, keď aj tie ďalšie prídu, spravil nám potom tzv.